Prajem krásne ráno všetkým divákom relácie Fit aj bez fitka. Dnes opäť u Lidky precvičujeme dnes momentálne plank. Ako môžete vidieť, tak super, teraz úplne úžasne. Je to cvik, ktorý posunuje celé telo. Už určite cítiš aj vršok tela, cítiš paže. Keď správne dýchame, mali by sme do brucha, výborne, tak posilňujeme krásne stred tela. Ak je zase stred tela oslabený, tak možno cítiš aj kvadricepsy, ako si napínajú. Výborne, ešte vládeš? Áno, ešte chvíľu. Dobre, tak ešte trošku vydrž. Výborne. A môžeme si tento cvik zjednodušiť, poď trošku na kolena. Výborne, na kolienkach a nižšie. Takto, to už si veľmi dole. Budeme tak, ale aj teraz by si mala pekne cítiť vršok a stred tela. Špičky môžeš položiť na zem. Tak, výborne. Trošku ešte povyššie. Super. Ešte držím. Drž. Dobre, môžeš to uvoľniť. Tak, ak máte záujem zacvičiť si s nami, tak určite môžete napísať na facebookovú stránku televízie Košice dnes a v nasledujúcej časti môžeme cvičiť práve u vás.